Zdravím vás všetkých. Ako som sľúbil, tak dnes by som vám trošku porozprával o tom, že aké je to vlastne to písanie a čo to všetko obnáša. Mňa to tak, to písanie začalo asi pred nejakými 3 rokmi, kedy ma moja kamarátka Monika, dnes ju zase spomínam, prehovorila k tomu, aby som začal trochu písať, pretože ja som mal spracované také svoje materiály o Islande a zistil som, že tých materiálov bolo nejakých zhruba asi 500 strán, takže za tých niekoľko rokov sa mi to celkom dosť nazbieralo, tak ona ma presvedčila k tomu, že Martin začni písať a on to postupne nejako začalo ísť a zrazu ani som nevedel ako, boli 4 knihy napísané. No a potom som si povedal, že vlastne už všetko, čo som potreboval napísať o ostrove, som už napísal. Že najlepšom treba asi prestať. No a potom som začal rozmýšľať, že čo ďalej. Už keď som bol taký rozbehnutý, tak je taká celkom škoda s tým nejakým spôsobom prestať. Tak sa vo mne oživili také spomienky na moju pubertu, keď to bolo akurát v čase, keď končil komunizmus a nejako začiatkom 90. rokov začali vychádzať už nejaké zaujímavé časopisy a konečne sa mi dostali do rúk aj časopisy, ktoré boli viac o vede. Boli vtedy ešte také časáky ako Zenit a spol, neviem čo to bol, ešte jeden taký časopis, už teraz si tuším Elektron, alebo tak nejak sa to volá, nespomeniem. A tam som narazil, neviem teraz, čo to bol za časopis, na jeden článok o nejakom neznámom vedcovi. Pre mňa to bol vtedy neznámy človek, Stephen Hawking. A bol tam akurát článok o čiernych dierach. Ono to bolo asi na jednu stranu a úplne mi to vybilo poistky, lebo tam boli také veci napísané, ktoré som si myslel, že asi ani možné nebudú môcť byť. A ono to nakoniec bola normálne veda a človek bol taký akože nepoboskaný takýmito vecami, tak odtedy ma strašne fascinovali tieto extrémne objekty, ktoré sú vo vesmíre. No a potom som sa nejako začal trochu viacej venovať tomu vesmíru a už to nejako sa so mnou držalo x rokov, fascinovali ma tieto veci. A potom som narazil na dnes už môj veľmi obľúbený film. Mám tu z neho aj knihu Kontakt. A to bolo také druhé vybitie poistiek, lebo nebol som zrovna taký ten fanušik filmov ako Star Wars a tak, že ja som skôr išiel po tých filmoch, ktoré boli tak viac hard science fiction, že jednoducho viac o tej reálnej vede a o tých vedcoch a o tých ich objavoch a potom to malo pre mňa o to väčšiu tú váhu, ako aj práve v tomto Kontakte, že tam došlo k určitým udalostiam. Tí, čo ste to náhodou nevideli alebo nečítali, tak nejdem vám to prezradzať. Ja som si povedal, aj napriek tomu, že mám strašne rád ten Kontakt, samozrejme aj Carla Sagana a aj Ellie Erovej, hlavnú hrdinku toho románu, že ja si tú knihu prečítam až vtedy, keď dopíšem ten môj román, lebo bojím sa toho, aby ma nejakým spôsobom náhodou neovplyvnil, ale ten samotný film mám ako svoju veľkú srdcovku. Vlastne aj tie ostatné filmy typu Marťan, Interstellar, Príchodzí, aj také tie filmy v tom žánri, čo sa snažia pôsobiť realisticky. A mne strašne vždy vadilo to, že ako Kontakt skončil. Ten filmový. V podstate aj Interstellar, že vlastne v tom najlepšom strih, koniec, bodka. A človek si potom predstavuje to, že ako to mohlo byť ďalej a tak podobne. No a mal som v hlave už od 90. rokov nejaké také príbehy, že čo by bolo fajn, keby to začalo žiť svojim životom. No a keď sa to stretlo jedno s druhým, že som začal písať,
tak sa vo mne naštartovala taká myšlienka, že aby som konečne napísal ten svoj román z toho podobného prostredia. No ono to bolo také celkom zaujímavé, že tie moje prvé pokusy toho písania boli také relatívne naivné, že nevedel som, čo vlastne obnáša natočiť, napísať román, a zvlášť keď to má byť niekoľkodielna sága. Ale ja som taký extrémista, že jednoducho už keď to je, tak nech to stojí za to. Tak som začal nad tým stále viac a viac premýšľať, a to bolo také aj zvláštne v tom, že ja som s tým začínal tak medzi môjim prvým a druhým cestopisom. Ten môj prvý cestopis som napísal asi za zhruba možno nejaké 2 mesiace. A bolo to relatívne náročné, lebo som to robil prvýkrát. Jednoducho nevedel som, ako mám poriadne písať a tak. Našťastie mi pomáhala Monika s tým, že pochopiť to, ako sa má správne písať. Podarilo sa mi to. A medzi tými 2 románmi som začal už pomalinky pracovať na tom mojom, teda medzi tými mojimi cestopismi som začal písať už pomalinky aj na tom mojom románe. A to bolo ináč také zvláštne, že aj extrémne ma to vytrenovalo v písaní, to, že som pracoval na tom románe. Dôkazom bolo asi aj to, že som potom ten môj druhý cestopis napísal asi za 2 týždne. Bola taká trošku divočina, lebo ono nie, že by som to akože nejakým spôsobom odflakol, ale keď idete do nejakého extrému a ten cestopis, a nechcem sa to nejako snažiť znevažovať alebo čo, ale keď máte vy vlastné príbehy, ktoré ste prežili, vy nemusíte nad ničím rozmýšľať, iba akým spôsobom to celé spísať dokopy, takže o to jednoduchšie to bolo, pretože pri tom románe to bolo úplne o niečom inom. A tam bol extrém v tom, že ja som vlastne musel vytvoriť úplne všetko od základu. Takže som bol postavený pred veci, o ktorých som zatiaľ ešte ani netušil. Aj tak niekedy nad tým zamýšľam, že či by som sa akože pustil do toho znova, tak bolo to také 50/50, že predstaviť si tú drinu absolvovať ešte raz, tak ale človek to má skúsiť a jednoducho plniť si sny, lebo tak o čom by to inak bolo. A takým môjim hlavným základom bolo to, že mne sa nepáčilo pri viac takých dielných aj filmoch, aj dajme tomu určite aj knihy sú také, že jednoducho vznikol prvý diel a potom tie ostatné boli také, že ak sa to podarí, tak natočíme niečo ďalšie, a to ste mohli vidieť aj pri tých filmoch ako napríklad Terminátor, kedy prvé 3 diely boli úplne dokonalé a už potom jednoducho sa to začalo točiť ďalšie diely, niektoré boli katastrofálne, niektoré boli dobré. Týmto samozrejme akože nechcem znevažovať tú prácu, ale toto bol taká moja hlavná zásada, že už keď na tom začnem robiť, tak než napíšem prvý riadok toho románu, tak musím si vytvoriť celý ten dej od A do Z, a kým to nebude celé dokončené, tak v žiadnom prípade nebudem písať. Takže začal som na tom pracovať, postupne som to celé prekopával. Ten dej, takú hrubú štruktúru mám zhruba asi na nejakých 10 až tvoriek, že to tam mám všetko pekne do detailu rozpísané. Je to aj obrovská výhoda v tom, že vás v zásade nič neprekvapí, že teraz prídete do nejakého bodu a neviem, čo mám robiť. Ale tým, že ja som si to celé spísal dopredu, tak proste viem, že toto sa bude vtedy diať a toto vtedy diať. Takže to mi aj istým spôsobom veľmi pomohlo v tom písaní. No a ako som to dal celé dokopy, trvalo to asi zhruba niečo cez rok. Aj som v jednom z mojich postov napísal, že mne sa najlepšie premýšľa nad niečím vtedy, keď kráčam. Idem proste niekde rovno, na žiadnu túru, proste idem sa prejsť. Tak na ten román, na tú kostru som obetoval zhruba nejakých 1000 kilometrov, čo som kráčal peši. A vtedy som akože prišiel na všetky tie nápady, ktoré boli, takže
asi zhruba toľko to práce na tom bolo a potom prišlo aj samotné písanie. A vlastne tým ja som začínal úplne sám. Teraz už mám našťastie poradcov Eduarda Kočiho z ústrednej väzdárne a ten mi strašne pomáha v všetkých týchto teóriách vedeckých, ale dával som si ich aj samozrejme zo začiatku dokopy a vlastne ako všetky som čítal tie knihy, hlavne od Hawkinga, tak bolo to akože dosť náročné v tom, že som to musel jednoducho vedieť pochopiť. Tak to mi aj trošku pomohla umelá inteligencia, že jednoducho ja som si čítal nejakú teóriu a nevedel som to pochopiť. Tak som si to len odfotil, hodil som to Gemini a že vysvetlí mi to. A mi to vysvetlil pekne. Aha, tak vysvetlí mi to ako debilovi. Aha, dobre, tak nič, tak vysvetlí mi to ako jednobunkovcu. Vtedy som to nejako akože pochopil všetko, dal som si tie teórie všetky dokopy a potom mi to začalo nejako hrať spolu, že malo to logiku, zmysel, neboli tam žiadne nejaké trhliny. Ono to ja v podstate akože ten dej stále vyľaďujem, že aj keď mám niečo napísané, napríklad teraz ma napadlo, že jednu knihu alebo časť knihy, skoro polovicu knihy úplne celú prerobím, aby to malo väčšiu hĺbku a bolo to také silnejšie, alebo dostanete nejaký nápad a teraz zrazu ho chcete do toho dostať, tak on to proste celé vylepší, ale potom musíte všetky tie veci nakoniec poprerábať. Takže toto som už mal celé hotové a začalo samotné písanie. A ono to písanie bolo také, že vlastne keď potrebujete aj vytvoriť si nejakú tú štruktúru, ja vám to ešte ukážem, ja som si to písal najprv respektíve potom som si to písal do Google Docs, ale na začiatku som mal takúto štruktúru na korkovej tabuli a jednoducho som si napísal celý dej tej prvej knihy, aby keď som vedel, že niečo píšem, hej, že či sa držím v tej línii toho a boli tam aj také zásadné veci ako napríklad rok narodenia hlavnej postavy alebo proste nejaká udalosť sa stane v tom a v tom roku a teraz keď sa mám v spomienkach alebo vrátiť sa späť niekde v nejakej druhej knihe k tomu, že aby som neurobil nejaký kiks a sa nepozriem na ten listoček a vidím tam, že áno, stalo sa to v 2038, takže vyrobil som si takúto tabuľu, od tej som potom už ustúpil, takže to už mám len taký akože spomienkový artefakt. Tak všetko mám nahádzané teraz v Google Docs a to sa ma aj niektorí ľudia pýtali na to, že v čom píšem, lebo som v jednej nerdskej skupine a tam akože chodia aj nejakí tí spisovatelia, tak som vždy poradil, že ideálne je nepísať do Wordu. Týmto pozdravujem aj kamoša Aďa, ktorý píše knihu o hasičoch a tiež sa ma akože na toto pýtal, že vlastne ako to píšem, takže ideálne je písať si to do Google Docs, pretože vy tam máte všetek ten materiál napísaný, vy si tam potom môžete nahnať tých testerov, ja ich mám momentálne teraz 7 plus 2 poradcov a oni v reálnom čase mi tam môžu dať nejakú pripomienku, že Martin, toto je kravina, alebo dajme tomu ten poradca z ústrednej väzdárne z Hurbanova, že toto máš zle, túto teóriu musí si to akože celé prerobiť, aby to dávalo logiku, že toto nie je žiarenie, toto je proste nejaký časticový tok a tak ďalej a tak ďalej. Takže oni mi to vedia v reálnom čase tam napísať, ja si to celé preformulujem, dám si to dokopy, je to krásne celé vyladené. No a potom to samotné písanie je také akože celkom už dosť divočina, lebo niekedy mám také momenty, že som schopný za 2 dní napísať skoro celú kapitolu a potom sa napríklad zaseknem, ako aj teraz sa mi stalo, že už píšem druhý diel a som práve na 3. kapitole. Prvá a druhá kapitola mi išli úplne perfektne a pri tej tretej som sa zasekol asi na 3 týždne, lebo som potreboval vyriešiť nejakú teóriu, takže som si dával dokopy ten dej, ako by to mohlo prebiehať. Včera to už dopadlo tak, že už viem presne, ako to bude prebiehať a bude to akože celkom
celkom už dosť akčná divočina, ale nejdem prezradzať. Takže vy si v podstate potom akože napíšete celú tú kapitolu a to je aj také, že aj čo odporúčam, neviem či je to nejaké pravidlo, ale je to taká vlastná skúsenosť, že napíšete niečo, úplne sa na to vykašlite, začnete písať niečo ďalej a potom sa k tomu po nejakých 2 týždňoch vráťte a pozrite si to, prečítajte si to a na novo to celé treba prerobiť a tak. Takže niektoré kapitoly som prerábal aj na 3., na 4. pokus a ono to bolo hlavne aj v tom zhutňovaní tých dialogov, lebo je to také celkom akože náročné sa dostať do hlav tých hlavných postav. To sa mi našťastie nejako podarilo. No a čo bol taký taká ďalšia náročná vec, to bolo asi vytvorenie toho sveta. No keď robíte nejakú poviedku alebo nejaký kratučký román, tak sa sústredíte na jedno miesto, len keď robíte niečo viacdielne, tak potrebujete si dosť výrazne vypracovať do detailov ten world building. Takže ja som musel riešiť aj s takými vecami, že keď napríklad nejaká hlavná postava bežala z bodu A do bodu B, takže koľko jej to trvá, čo všetko sa udeje, alebo dajme tomu, či sú reálne také veci, že v nejakej historickej časti mesta, že je postavený mrakodrap, čo je v tom mojom románe. Tam vám neprezradím, že kvôli čomu je tam ten mrakodrap a k čomu bude slúžiť. A ja som si to vypracoval tak, že nejaké tie udalosti sa tam dejú na určitom poschodí a potom, keď som si akože v hlave vizualizoval tú budovu, tak si hovorím, ako kto normálny by postavil takú extrémne vysokú budovu niekde v centre nejakého mestečka, takže som musel znižovať tie podlažia a toto bolo proste x takých vecí, ktoré som jednoducho musel aj za pochodu riešiť a tak. A tam sa mi stala taká jedna zaujímavá vec, taká vtipná, že už keď som začal písať moju úplne prvú kapitolu, to budem mať vždy zafixované v hlave, tak to som akurát schytal boreliózu a musel som chodiť do Martinskej fakultnej nemocnice na infúzie a tam sa ma pýtali tie sestričky, že či nie je dlho a tak, lebo tam akože keď vám vyklapká tá infúzia, musíte tam ešte chvíľku sedieť a čakať, že aby vám náhodou neprišlo zle alebo čo, takže tuším každý druhý deň to bolo, ale to je v podstate jedno, som tam bol asi nejaké 2 hodiny a ja som len tak povedal, že nie je to v pohode, ja som si za ten čas napísal 2 kapitoly knihy. Takže nejako takto začalo moje písanie toho môjho románu. A ono to nebolo celé iba o tom vlastne samotnom písaní. Ja už ako som vám aj spomínal, že v podstate ako dlho mi trvalo dať si dokopy ten môj dej. A ono to nebolo len o tom deji, bolo to aj o tých hlavných postavách, že len čisto tie hlavné postavy, čo sú, tak mám vypracovaných asi 40 strán textu, akože ich psychologických profilov. Čo sa týka teórie, tam mám asi zhruba nejakých 50 alebo 60 strán toho textu o tom vesmíre a tak. Takže ono síce je napísaných nejakých 240 asi strán toho textu, toho hlavného románu, alebo sú tam ešte ďalšie texty, ktoré sa jednoducho strašne nabalili. No a na záver, aby som vás už dlho neotravoval, lebo je to akože toho relatívne dosť, ja vám ešte dám nejaké určite videá. Na záver som ešte chcel povedať takú vec, že prečo vlastne Startlab. Človek by mohol nejakým spôsobom akože oslovovať aj vydavateľstva a tak. Ja som nejakými vydavateľstvami aj prešiel, akože že som s nimi komunikoval čo a ako, ale mne strašne vadí na tých knihách to, že som sa aj dozvedel v podstate, ako to funguje teraz s tým vydávaním, že vám sa dostane nejaký rukopis do toho vydavateľstva. Oni tam majú nejakého svojho človeka, ktorý proste jednoducho robí ideálne tie texty pre to ich
vydávanie, aby jednoducho predali čo najviac kusov, tak sa to snažia upravovať tak, aby to čítali čo najväčšie masy ľudí, lebo tak ako tiež potrebujú z niečoho žiť. No a ja vlastne ako som mal aj vytvorený ten môj celkový dej, tak by bolo v podstate nemysliteľné, aby mi do toho niekto napríklad zasiahol a teraz mi prerobil polovicu knihy. Potom proste ten zvyšok by potom nedával žiadnu logiku, že by som to musel celé prekopať. A neprechodné to bolo aj kvôli tomu, že ten príbeh je pre mňa veľmi dôležitý. Tú hlavnú postavu, tú Sáru som si tak extrémne obľúbil, že by som jej jednoducho nemohol urobiť niečo také, že proste osekať jej životný príbeh a urobiť niečo, s čím nie som absolútne stotožnený. Tak aj vlastne kvôli tomu som tuším jedno alebo dve vydavateľstva odmietol, že jednoducho touto cestou nechcem ísť, už aj čisto kvôli tomu, že vy čitatelia, čo ste, tak určite narážate na veľa kníh takých, a to som sa aj rozprával s našim knihovníkom, že jednoducho on požiča nejakú knihu z knižnice a jednoducho tá kniha sa mu vráti rozpadnutá. Ale nie preto, že by ten človek bol k nej nejako extrémne nešetrný, ale jednoducho strašne sa tlačí na čo najnižšie náklady, takže tie knihy majú paperback, tú mäkkú obálku, extrémne tenký papier. To som sa aj teraz včera alebo predčerom rozprával s mojou hlavnou testerkou Beou a tam mi hovorila, že bola v knihkupectve a kúpila pre dceru zhruba takú nejakú hrubú knihu, ako hovorila si, že ja super, to rýchlo to prečíta a potom vlastne zistili, že tá kniha má 500 strán, že akože tie strany sú, ten papier je enormne tenký a mne to strašne vadí, keď sa proste pozerám na nejakú knihu a vidno tam na druhej strane, že pomaly, že čo je napísané, tak ja som strašne proti týmto veciam. Mne to osobne veľmi vadí, aj keď chytím do ruky knihu, tak chcem proste jednoducho, aby mala svoju nejakú takú akože úroveň. A to bolo vlastne aj to, že jeden z tých ďalších dôvodov, že aj ako som napísal 4 moje knihy, teraz ich tu nemám, tak mal som tam jednoducho nastavenú určitú úroveň. Chudáci v martinských tlačiarniach, Alfa Printe, keď tam vždy prídem, tak sa chytajú za hlavu, že čo nové som si zase vymyslel. Že biely text na tmavom pozadí, to je akože nočná mora každého tlačiara. Takže ja som mal vytvorené aj nejaké také štandardy a bežne ako to funguje, tak je to tak, že jednoducho vy keď máte svoju určitú úroveň kvality, keď ju podleziete, tak vaši čitatelia vám to neodpustia, alebo budem to proste vadiť, budú hneď vedieť, že tam sa začalo na niečom šetriť a ja nie som s týmto absolútne stotožnený, ja som vždy nastavený tak, že mám proste svoju laťku, idem vyššie a tú laťku buď udržím, alebo idem ešte vyššie a našťastie sa mi to podarilo pri tomto románe tak, že dokázal som ísť ešte vyššie v kvalite. Aj v podstate s Monikou sme boli vyberať papier. A vybrali sme veľmi kvalitný papier, ktorý sme sa aj tak na tom smiali, že by to pri nejakej tej hrúbke nejakých 150 až 300 gramov mohol byť v pohode použitý na oznámka. Takže ten papier je nádherne štrukturovaný. Takže dostanete o mnoho kvalitnejší papier, než je zvykom. No a toto je práve to, na čo naráža ten problém, že jednoducho tie náklady. A žiadny vydavateľ vám niečo takéto neodsúhlasí, pokiaľ nemáte nejaké extrémne dobré meno, tak jednoducho do toho nikto nepôjde. Tak je buď možnosť mať to v hlave a proste mať ten sen, ktorý sa nikdy nesplní, alebo jednoducho ísť do tej kampane a osloviť práve vás, že spoločnými silami splniť ten môj sen, aby ste dostali jednoducho knihu presne tak, ako to cítim ja autor, nie ako to určujú tie výšky predajov. A vlastne aj vďaka Startlabu a kampani v nej mám 100%, alebo vy máte 100% istotu, že ten deň nebude nejakým spôsobom osekaný
a jednoducho ho dokážete dostať presne tak, ako som to ja zamýšľal. No a ešte tam bola taká zaujímavá vec v tom, že vlastne ako som začal pracovať na tom mojom deji, tak som zistil, že vlastne ten svet je ohromne rozsiahly, akože nie na to, že by ste museli nejakým spôsobom teraz dávať na všetko pozor a že proste na čítanie by to bolo enormne náročné, ale rozsiahly v tom, že ten svet môže mať svoj hlavný román, to je proste ten hlavný román, ktorý nie je o nič chudobnený, ale potom ešte dokáže to mať svoje také vedľajšie odnože, že príbehy nejakých ľudí, tak vlastne aj vďaka tomu vznikla aj tá poviedka Sara a Emma, kde sa dočítate trošku viac akože o tých hlavných postavách. Ja som sa teraz dostal už ku druhému dielu a tam, ak Boh dá, aj tá šťastie nám bude naklonená, vznikne druhý diel, tak tam už počítam s tým, že by mohli k tomu vzniknúť aj dve poviedky, ktoré už budú o niečo rozsiahlejšie a budú dejovo veľmi silné, ale zároveň nebude ten hlavný dej nejakým spôsobom ochudobnený, tak máte to aj tú úžasnú výhodu v tom, že sa môžete vy rozhodnúť v tom, že čo vlastne urobíte. Či si prečítate len tú hlavnú knihu, alebo jednoducho sa chcete ponoriť hlbšie do toho príbehu a prečítať si úplne všetko. Vlastne aj pri tých mojich testerkách sa stalo to, že oni si prečítali tú hlavnú knihu a potom si prečítali aj tie doplnky, ten Sárin denník, aj tú poviedku a nakoniec povedali, že teraz sa mi to zdalo o mnoho viacej zaujímavé, že bolo to také viac do hĺbky. A ja som im tam ešte aj povedal o takých nejakých veciach, že sú tam nejaké skryté veci, že pre takých tých šťouralov, ktorí sa radi hrabú v deji, že aj na tých som myslel, že sú tam také udalosti alebo dejové nejaké zvraty a tak na pozadí, že keď si to všimnú, tak proste zistia, že niečo sa už také akože udialo, tak si to prečítali ešte raz a boli z toho ešte viacej prekvapené z toho deja. Takže ja som strašne rád v tom, že ja som im aj tým dievčatám, ich pozdravujem, všetky dával so strašne malou dušou ten môj román na čítanie, lebo tak viete, ako je to úplne akože prvotina, že ako to zoberú. A ja som vôbec nečakal to, že budú tak nadšené a že budú spokojné. Aj vlastne aj vďaka tomu mi tak veľmi pomáhajú, lebo je to také naše spoločné dieťa, na ktorom pracujeme a pevne verím, že sa mu podarí akože uspieť a že dostane sa medzi ľudí a vy všetci si to prečítate, lebo ten príbeh je pre mňa tak dôležitý, že dokázal vytlačiť aj môj obľúbený Island, ktorý je fakt moja srdcová záležitosť a tak ako sa hovorí, nikdy nehovor nikdy a vidíte, ako teraz sa človek dostal do bodu, kedy je niečo pre neho dôležitejšie ako najväčšia záľuba. Takže ja sa tomu strašne teším, že sa mi podarilo dopísať ten môj prvý diel toho románu. Bola to enormná výzva, som v podstate hrdý na to a dúfam, že sa nám to teda podarí, že dáme dokopy tú kampaň a vyjdeme z toho ako víťazi a ku vám sa dostane tá kniha v tej kvalite, ako som chcel. Takže to je na dnes odo mňa úplne všetko, už som vás dosť pomordoval. Idem trošku začať kresliť, lebo čas kvapí a treba všetko podorábať. A ďakujem, že ste sa dostali až sem, že ste si ma vypočuli a hrozne vám ďakujem aj tým, čo ste ma podporili v kampani a ma chcete podporiť. Ja si toho veľmi cením, takže prajem vám príjemnú nedeľu a majte sa pekne.